Musimy jeść jedno. Danuś, Danko. No, niechaj to tam na łóżkę. Danas. Mamy kubudu zalone dankowe to panki. Nie są fakty, nie muszę. Dobra, dobra, ja idę, co Danko. Kuk. Danko, no čo? Ten gauč... Ten gauč sa mu ľúbi asi, že sa tam môže... Toto. Ma jednu nohu si pomotal. Čo si sa tam zamotal, Danko? Ty sa tam zamotal, no? Danko. No, ešte tam ju chytí. Danko. Tak, daj, daj Monike, daj jej ešte pekne, daj. Moničke, daj na hlavičku pekne, daj. A cez neho. Pozor, pozor. A ako zideme? Nohy dole. Tak, nohy otočíme. Tam je maminka, odišla. Čo tam je? Tam sú ďalšie hračky, môžem si ťa ja chytiť? No. Nie, on je taký. Malika sa teraz potrebuje dostať.